Podperu a nalad. Ahoj, vítajte pri tretej epizóde nášho podcastu Podperu a nalad. Dneska rozoberieme turnaj 4 krajín od NHL. Chcem najprv povedať, ešte kým prejdeme k tímom priamo, že či je to dobrý koncept, či tam nemali vlastne NHL organizácia zakomponovať aj iné týmy zmiešané, ako napríklad bolo na Svetovom pohári, keď bol tým Európy a tým Severnej Ameriky do 23 rokov, alebo ako to tam bolo do 25. A za mňa napríklad takí Švajčiari a Češi si tam určite zaslúžili byť. Češi by nezložili tým. Ale nevravím, že tak mohli dať zložený tým, akože napríklad Česko, Švajčiarsko. Alebo Česko-Slovensko, to sme riešili, to by sa zložilo. Bolo by to tesné, ale zložilo by sa to. Za mňa Slováci nemajú robiť čo na tom turnaji s tými našimi štyroma hráčmi, ktorí tam pravidelne hrávajú. Jednu peťku by sme vedeli. Jednu peťku by sme zložili, ostatok, to by bola akurát štvrtá peťka, slovenská. Checking line. Checking line, takzvaná. S bielým práškom. Trošička. Ja tak tu Slováč nemám rád, fakt sa to tu rieši a tým Slovákom všetci, ako ja viem, že sme Slováci, že im poďme držať palce a všetko, ale musíme si uznať, že ten slovenský hokej, už Nemci majú viac hráčov NHL. Tento podcast šľapaj na sociálnych sieťach, takže tam nabieha a daj follow. Ďalej to není prvý rok, čo si ty spadol z jahody. To je 10 ale rokov. To Slováci, že a títo, super, tešíme sa z našich hráčov, ok? Ale podľa mňa, keď chceli urobiť nejaký konzistentný tým, tak Češi si tam v prvom rade zaslúžili byť. Tí tam majú hráčov. Nesúhlasím. A Švajčiari určite, lebo to skôr tieto dva týmy majú. Češi majú viac hráčov ako Nemci, aj oveľa kvalitnejších hráčov ako Nemci. Ako keby bol eventuálne európsky tím, tak by sa vedel rozdeliť na dva, na nejaký, napríklad švajčiarsko-nemecký a napríklad československý, už keď sa o tom tak bavíme, a možno eventuálne by sa zložil aj tretí nejaký z tých pozberancov dánskych a takto Lotyšov tam, čo sú. Ale to by už asi ten tretí, asi by sa už nenazbierali, ale tak mohol byť nemecko-švajčiarsky a potom ostatok, lebo tak vezme si, Danov je tam dosť, Lotyšov je tam nejakých dosť a to by bolo zaujímavé, lebo zase, keď bola aj tá Severná Amerika, no ako fajn, bolo to super všetko, ale ja som v tom nevidel nejaký rozumný koncept, že Amerika má kvázi dva týmy, vieš. No ale počkaj, podľa mňa práve, že to bolo dobre, aj teraz by to bolo fajn, lebo zober si, že by si mal do tých 25 rokov znova ten tým a mal by si tam, že vieš, tam máš aj Američanov, aj Kanaďanov. Takže to máš Bedard, Celebrini, Hughesovci by tam mohli všetci, podľa mňa nie. To by bolo zaujímavé. No. To by bolo veľmi dobré. No? Za mňa, keď si tak zoberieš, tak toto by bol veľmi pekný. Kačáci. Ale vieš, čo urobilo tomuto konceptu škrt cez rozpočet? To, že Európa bola vo finále. Vtedy oni to rozoberali, že ako by to vyzeralo, keby Európa akože vtedy vyhrala ten titul, že komu by to pripísali. Lebo oni to berú ako národnosti, že ja neviem, že Kanada vyhrala, Rusko vyhralo, vtedy tam boli aj Rusi. A vtedy to im, že to bol pozbieraný tím a nemal nejakú jednoznačnú identitu ako krajiny, tak sa to vtedy tak riešilo. Aj Tatar to vravel po tých komentoch, že si to mega užil. Ten rozhovor ale ešte furt deje, ale sa bojí, že či si neurobili škrt cez rozpočet, že do budúcna už také tým nezostavia. Veď oni boli úplní udržbári. Ich tam dali proste do počtu a tí chlapi boli vo finále. To bolo vtedy, tam Zuccarello hral, jak keby bol pokrstený práve. Drice tam vybuchol. Dobre, ale tak si zober, že musela tam byť chémia v šatni. Proste aj Damian vie potvrdiť. Proste boli sme na turnaji hokejbalom, my sme tam piču hrali, ale boli sme taká partia, že dovi. A vyhrali sme turnaj. Proste tá partia v tom tímovom športe je alfa omega. Keď tam není niekto, kto zabáva, nepotiahne nejakého typka, ktorý je v kúte šikanovaný, alebo keď tam není nejaký typek, ktorý je šikanovaný, tak niečo tam je zlé. Musíš mu ešte viac naložiť. Presne, proste. Vždy tam bude nejaký ten fackovací panák, ktorý si to proste odsere. Samo? Napríklad. Nie, lebo za mňa, keď si zoberiete, teraz sú 4 týmy a mohli kľudne spraviť jeden ten európsky a jeden ešte ten do 25 rokov. A čo keď chcela NHL koncept 4 najsilnejších krajín momentálne, keďže Ruskom sa nepočíta, chceli urobiť koncept, že kto z týchto 4 krajín vlastne, lebo oni, všetky tieto krajiny mali na to nazbierať do NHL-ky všetky 4-5. Chceli podľa mňa urobiť ten koncept a sa vraví, že svetový pohár ešte bude. Že toto není... To je tak ale kedy bol naposledy? 2016 bol naposledy, ale bolo vyjadrenie, že by to chceli striedať s All-Stars víkendom, lebo ten All-Stars víkend už není taký zaujímavý ako kedysi. Už sa tam robia kokotiny teraz. Strašné pičoviny sa tam robia. Keď sme videli aj Kučerov, proste mal to úplne na salame. Vybučala ho celá hala, on to mal piči. A to preto, že boli na Floride, nie?
V Toronte teraz boli, no. A tak, lebo ich poslal párkrát už s play-off do piče, to áno. Ale on mal taký strašne ležerný. Lenže zober si, že... Veď si to určite videl, proste to bolo všade. Všetci sa snažia, že mali také časy dobré, ale proste prišiel Kučerov. O čo tam hrajú? O peniaze. Veď, ale to nejde, že o čo ale hrajú. Ale si zober, že proste si hráč, ktorý proste má nagajdané na účte, proste máš 8 mega plat, plus ešte sponzorov. Lenže to je všetko... No a jak si Jagr a nejdeš do Vegas. Všetko to je proste pre fanúšikov robené. Ale ako chceš namotivovať tých hráčov, aby hrali tak, vieš? Tento podcast šľapaj na sociálnych sieťach, takže tam nabieha a daj follow. To proste patrí k tomu. Vieš, toto je kvázi, že ty robíš takú reputáciu pre ďalších fanúšikov možno. Áno, len si zober, ty odohráš proste 82 zápasov, ale je to v polke, hej, sezóny, alebo tak 3/4, tak máš 60 zápasov za sebou, za týždeň máš 2-3 zápasy, si úplne odpísaný, veď aj preto odmietajú ten All-Star. Veľa hráčov bolo takých, čo odmietli sa tam zúčastniť, radšej si išli so ženou niekde zafikať niekde inde na dovolenku, hej, ako proste ísť na All-Star, kde hej, super, príde tam Justin Bieber, wow. Ale lenže to je všetko... Je to biznis a je to marketing, ktorý vlastne Batman, proste on to vidí číslami. Počúvaj, ale proste ono to nefunguje, ten All-Star už dlhé roky, snažili sa meniť disciplíny. Už to nie je také zabavné pre tých ľudí. Snažili sa meniť tie disciplíny, je to na hovno, tá príhrávková disciplína minulý rok bola úplne, že trash, čo tam streľali do tých panelov a neviem, robili iba osmičky tam robili, koho to kurník zaujíma, vieš, tak buď zmeň tú disciplínu úplne, že nebudú tam tie prihrávky, tá presnosť, alebo urob to zaujímavé, vieš. Na tej Floride za mňa, čo si ja posledné také zábavné pamätám, tento All-Stars, tak bola tá Florida. Tomu ver, že boli vonku, robili tam debiliny, presne vieš. Toto som chcel povedať, že prečo to neurobia ako nejaký Winter Classic proste. No, a nech tam ten Winter Classic je dosť zaujímavý, alebo nech idú do piče z Ameriky do Európy. Tomu ver. Veď ak celkom je to úspešné, to je Global Series. No, dosť je to úspešné. Prečo to nevtiahnu sem, keď sem vlastne je dosť akože, áno, Amerika, Kanada je tiež veľmi, ale proste nejak to ozvláštniť. A si toho prejedený proste. Je to každý rok, nie je to nič špeciálne. Tí diváci vedia, že to bude. Každý rok pomaly ten istý hráč. Veď McJesus je tam v kuse proste, akože áno. Jeho už aj nebaví vyhrávať podľa mňa. On už vie, som najrýchlejší, mám najlepšiu strelu, najlepšie prihrávky, čo tam má vyhrať ešte auto? Na no, tak McJesus tam vždy vyhráva tú rýchlosť. Rýchlosť každú sezónu. Teraz vyhral rýchlosť, strely. Nie, strelu nevyhral. Ale trošku sme si už odbočili od témy, lebo máme rozoberať turnaj 4 krajín. Veď to si začal ty. A Fero je chuj proste. Fero proste zahovárač. Každopádne sú tam 4 krajiny, je to už oficiálne, sú už aj nejaké zostavičky, takže si poďme trošku rozobrať, koho tam máme čakať, od koho čo budeme očakávať, ktorý tým je outsider, ktorý je pre vás winner. Za mňa proste Nylander, kurva, má byť. Ale to nie sú... To ešte nie sú zostavy, lebo akurát NHL-ka zverejnila zoznam hráčov, ktorí budú, ale súpisky ešte nemáme, čiže toto sú iba špekulácie. Za mňa Mikael by tam nemal byť. Akože áno, super hráč, ale proste máš tam iné lepšie mená. Tak ani a hlavne Nylander má hrať prvú peťku. Ako to nie sú zostavy iba. On povedal Mika a ty si povedal Ziba. A ty, že podľa mňa Mika by tam nemal byť, a podľa mňa by tam nemal byť Ziba. To je New York na piči. A ja im fandím, ale... Každopádne tých Švédov vy dávate na ktoré miesto a čo si myslíte, že tam môžeme od nich očakávať? Ja si myslím, že zahrajú celkom dobre, akože oproti Fínom, keď pôjdeme potom k ním, tak si myslím, že sú na tom lepšie. Myslím si, že tento turnaj 4 krajín bude ale jednoznačný. Tam podľa mňa tie zámorské týmy budú na tom najlepšie. Za mňa akože to Fínsko je taký outsider trochu. Ale za mňa... Keď sa tam už dostane Paťolajne, tak to už je veľmi je to čierny kôň, lebo vieme, že Fíni, tie NHL-ke majú výkyvy, ale na medzinárodnej úrovni sa oni vedia hecnúť. Oni tam majú, ako sme vravili, tú partiu, oni sú podľa mňa aj najviac zabavní na krajina z týchto 4. Čo vedia... aj Fínsko, dá si pod Peru, ide na ľad. Ale nie, veď akože tí Fíni aj na medzinárodnej úrovni, aj na majstrovstvách sveta vždy vedeli prešťať aj silné týmy. Že silnejšie, ak boli oni. No dobre, akože kedy na majstrovstvách? Jalonen tréner, tak majú... Počúvaj ma, Smraďoch.
treba držať trošku koncept. Poďme nazad k Švédom, lebo skačeme zás. Nech sa rozoberú Švédi celý. Ale chlap nie je pripravený do piči. Ale ja neviem, ako si to chceli. Pod peru by som dal Erikovi Karlssonovi určite. Ten by sa mal ukludniť už, lebo nemá také najlepšie obdobie teraz. Dobre, ani Pittsburgh nemá najlepšie obdobie, tak ale... vieš, to je tým. Podľa mňa Erik je dosť dobrý hráč, len mu... Ale už je aj starý. A tak aj Hedman je starý, je starší ale zase ako... Hedman nie je taký ofenzívny. Dobre. Veď si zober na Karlssona do piči. Veď on furt dával góly, body. Dával, ale teraz to je to, že teraz on není najväčšou hviezdou v týme, tak tam nebude... Jeho ego strašne je. A podľa mňa práve, že za to Švédsko tam Karol môže predviesť peknú hru, ale ja Švedov pasujem na posledné miesto, čo si ja myslím. Tak poďme všetci, no. Ja si myslím, že Švedi budú tretí. Ja by som tiež povedal tretí, že tí Fíňaci proste nemajú na to moc. Za mňa napríklad Fínsko bude vo finále, lebo bude to prekvapenie. Môj osobný prediction. Lebo si sama outsider, čo? Že si sama outsider, tak no jasné, ale držíš palce. Ale ja viem, ak sa outsiderom darí. Ja som bol celý život outsider a teraz som proste stars. No a povedzme si na rovinu, hej, dobre, Švédsko dopredu. Zaujímavé, obranu majú podľa mňa top, tam napísanú. A s brankárom by som nevedel vybrať, kto pôjde. Tak si zober, mne sa strašne páčili Švédi, keď boli na majstrovstvách. Oni aký mali peknú hru zo začiatku, v ešte skupinách, potom už mali na piču hru za mňa, ale ako si rotovali, tam si nevedel, kto je obranca, kto je útočník, všetci boli všade, proste menili sa tam, rotovali sa tam, strašne krásne, ale keď už prišli tie dôležité zápasy na turnaji. Oni prehrali iba jeden zápas, nie? Hej. A to bolo s Českom. Hej, ich Češi vyradili. Ja som myslel do toho zápasu s Českom, že Švedi vyhrajú tie majstrovstvá. A ja som si to tam myslel. A inak toto bude podľa mňa Pastala Vista išiel, dostali, reality check. A svoju manželku poslal do piče. Ale ako na tomto turnaji 4 krajín si ja osobne myslím, že bude dosť hrať rolu to, ako to tie týmy zahrajú. Lebo vieme asi na rovinu. Keď nezahráš, tak nehráš. No, to je pravda. Teraz už vieme na rovinu, že súpiskovo najsilnejšia Kanada z USA. Že tí Švedi, Fíni sú odskočení, ale bude to o tom proste, ako si sadne tie týmy a všetko. Fero, sorry, že ti do toho skačem. Čo si myslíš ty? Fero, hlavne o tom týme. Člen tejto skupiny teraz. Hej, akože úplne sme mu ukradli topik. Neveď, akože v pohode, vieš, tak každý sa na to vyjadrí. Mne by sa páčila spolupráca Karlssona a Raymonda. A keby si tam dal takého šikovného centra ku ním, tak kamoško, myslím si, že by vedeli dať veľa. Ako Karlsson obranca? Nie, ako Leo Karlsson, útočník z Enheimu. Lebo Raymond je celkom zaujímavý. Mne sa strašne vidí jeho štýl hry. Lebo tam máme aj tretieho Karlssona, to je... Áno, tam sú traja Karlssonovia. Štyria, jeden je s C-čkom. Keď povieš Karlsson, tak to je polovica týmu, hej. Neviem, kto vo Švédsku rozdáva mená, ale mal by dať... Strašne ide na piku. Tak a čo, vieš, čo je na tom horšie? Česko? Alebo? Ivan. Alebo hej. Marcel a ešte niekoho teraz majú. Hej. Tam akože neviem, čo mali za útlum teraz momentálne ten ročník, ale ako... Alebo nebola kreativita rodičov, vieš. Po piči formácia útočná by bol Leo Karlsson, William Karlsson a Elias Pettersson. Samison. Tak vo Švédsku máš väčšinou son. Ale tak Elias, neviem. Za mňa tretí, no ale na brankárskom poste bude mať celkom problém, neviem. Gustafsson jednotka za vás? Podľa mňa Ullmark asi. A Markström sa budú striedať asi najviac. Markström je taký za mňa najslabší. Ja si myslím, že dvojka asi. Solidná dvojka. A Markströma? On... Za mňa je horší. Má výkyvy dosť v tých... Za mňa Ullmark alebo ale Gustafsson. Ale celé New Jersey má trošku výkyvy, vieš. To je... Áno, lenže ak on bude takisto nastavený aj ako hrá, alebo teda ako chytá teraz Jersey, tak proste... A nie je tam Radko Gudas, aby nakopol trochu dostala. No dobre, poďme na druhý najslabší tým, Fínsko. Najprv Kanadu, toto zostrihneme. Nemám pozrieť ešte roster, tak sorry. Za mňa Mark Stone, vážne. Ten chlap je teraz viacej zranený ako hrá. Ale počkaj, teraz čo sa bavíme? Kanada. A čo s Markstromom, či čo? On je viacej zranený ako hrá. Je aj Mark Stone, ja že Markstrom som počul, pretože... Je to zaujímavé, ale je to osobnosť, no ale... Ale za mňa tam nemá čo robiť. Nemá. Podľa mňa napríklad keď robíš promo tej Kanade, tak zoberte si, aké hálo sa v kuse robí okolo Bedarda, že Bedard toto, neviem čo, a v každom onom. Nevidím ho tam. A proste on není nominovaný na tento turnaj. Ale tam Stone do piči. Akože super hráč, všetko, líder, ale ty kokos. Tak vezmi si, že by bol Crosby, Bedard, McDavid, kámo.
Nie, McKinnon a Crosby isto, ty kokos. No to hej, to keby Za mňa McKinnon, Crosby Kamo, isto. ale zober si, že... Ak to tu nezrobia, tak ani... Prvá peťka to bude by bol... presilovka. To bude presilovka, to ti vravím už teraz. Tak ale tam máš také mená. Za mňa prvá peťka mala byť Crosby, McKinnon, Reinhardt. Druhá Connor, Bedard a Bennett. Skôr by som dal Bennetta. A Connor, Bedard môže ísť na centra. Ale tam máš McGeezy. Ja viem, že není tam, ale hovorím, že keby tam bol... z toho tvojho listu? Tretia peťka, Mitch bohužiaľ. Marner je tretia alebo štvrtá. Z týchto tu mien. Mitch Marner je taký dosť checking line, hej. Že strašne vie pomôcť dozadu, vybojovať pukov a vie dať aj gól. Ako oni majú naprataný. Nie je čistokrvný strelec. Je taký skorej playmaker. Ale keď si pozrieš tieto tu mená, máš tam lepších playmakerov. Ja som veľký fan Marnera, ale hold, radšej si vyberiem McGeezysa alebo McKinnona. To je pravda, oni majú ten útok riadne naprataný. Proste. Obranu do piči, makar. Veď chlap vedie pomaly túto tabúrku v bodoch, ako obranca. A Makar je ako keby ďalší útočník. Presne. To je na tomto pekné. Sorry, proste, keď sú tí obrancovia, tak je prvý Makar, druhý Hughes a medzi nimi je rozdiel proste 20 bodov skoro. Mm-hmm. Sorry, akože tam je dosť level medzi nimi. Tak tá Kanada, ako ja si myslím osobne, že tam by bolo prekvapenie, keby ona nevyhrala tento turnaj. Tomu ver. Oni majú proste na by sa to malo hrať aj na ihriskách NHL. Veď to sa hrá v Bostone a druhá... Akože toto je jedno, kde Montreal sa to hrá, lebo a Boston. Všetci sú v NHL-ke, všetci sú zvyknutí na tie rozmery, takže je to... Ale si zober, že aj USA majú zaujímavý. Hughesovci, Kačaci. Tak no, i keď jeme k USA, tak akože USA to bude veľmi silná bitka podľa mňa o zlato. Ešte by som sa vrátil ku Kanade. Za mňa asi Kanada proste má dosť trošku deravejšiu bránu. Ako im má naprataný proste útok a obranu. Čo, Bennington je deravej brankár? Však teraz za mňa už není najlepší. Veď nevravím, že je najlepší. Ale už je za mňa po funuse. Však chlapi, ale kurva, kto chytá v St. Louis? Kto chytá v St. Louis? Áno. Kto dáva výsledky? St. Louis málo kedy prehrá väčším rozdielom ako dvojgólovým a to nedostáva 5-6 gólov. Dobre, ale St. Louis máš taký srdciarsky tým zase. Že oni všetci bránia. Že tam nemáš proste Ovečkina, ktorý čaká na červenej, vieš, lebo sa nestihne ani vrať. Bennington je nováčik, ktorý vyhral Stanley Cup. Áno, ktorý tam odchytal vtedy brutálne. A on není z rovnakého mesta ako McGeezy. A on mal prvé, že neviem, či to je pravda, ale bol taký obrázok, že sem je rodné mesto Benningtona. A že kámo, tak tam je McGeezy a... Ja iba k tomu, čo... Dobre, tak Ja iba ten k tomu, čo Damko povedal, tak 10.11. Po štvrtom St. Louis dostal 8-1. Po štvrtom ho už odvolali. Chytal Binnington a mal hodnotenie na Flashscore, že 4,6. To bolo najmenšie hodnotenie, aké som kedy na Flashscore videl. Určite. A to sme videli udeľovanie zlatej lopty, ktorý ten typek proste... Áno, Ballon d'Or. Socer? Čo proste... Socer, no. Čo ten typek, keď si ho pozrete jeho flash score, tak on má samé červené čísla iba. Čo vyhral. Za mňa akože jedine akože vidím tam slabú stránku Kanady, fakt tá brána. Dobre, nemajú ani defenzívnych obrancov moc, ale to im není treba. Oni proste budú hrať na to, že... Na Toronto. Musia dať viacej gólov, ako dostať. Štandard. A majú na to tým. Tým pádom by som prešiel k Fínsku. Takže sa zhodneme, že ak to Kanada nevyhrá, bude to veľmi veľké prekvapenie. Kopeka Lukonen. OK, keď to vidím, tých centrov, tak mi je trošku na piču z toho Fínska, ale nestrácajme nádej, tam bude skvelá partia, tam tí chalani... Nemáš to zamknuté. Nie, keď je tak na piču, vieš, že odraz máš. Nie, ale ja tam vidím trošku tí centry, jak tam budú hrať, tak uvidíme, jak to zoskladajú. Kvázi najväčšie hviezdy, čo ja vidím vo Fínsku, tak je Sebastian Aho, Mikko Rantanen, to sú vyslovení strelci. A Alexander Barkov. To je smrť ich dať spolu za mňa. Ja viem, že ich nedajú spolu, ale Alexander Barkov... Aha, s Rantanenom. To máš dvoch dosť dobrých strelcov. Hej, a nemôžeš dať dvoch strelcov, koho tam dáš? Ešte Paťa Lajného.
No, vidíš, vybavené, ty kokota, chlapi sa nedostanú ani zobrané tretiny. Dobre, ale máme tu zase veľmi veľkú posilu Alexander Barkov, center, ktorý je hlavne defenzívny, ukázal nám to vo finále play-off, keď bol najviac proste tie veci, čo on robil predtým. On nemal ani tak bodov, keď dal, ale bol skvelý dozadu a hlavne bude veľkou oporou toho mužstva. Plus tam je Arturi Lehkonen, trošku taký neviditeľný hráč, ale vieme, čo v Avalanche zrobil, keď odišiel z Montrealu. Jasné, to je check-in line. Áno, že nazbiera body, podľa mňa fajn. Michael Granlund trošku za Zenitom, ale vidíme, že túto sezónu mu ide a jak si to preniesie do toho turnaja, tak ďalšia veľká proste za mňa posila. Za mňa, ak tam nedá Michigana, tak je slabý. No podľa mňa Teravainen už tiež sa mu dá ako nedarí. Veď ale tam ich je veľa, veď Haula, Laine, Kako, Granlund, veď to sú hráči. Aj Kako tam je? No, tak ale je... Veď to je proste, to sú Fíni už nemajú tam koho iného dať. No tomu ver, už tam majú dobrých udržbárov. Nemajú tam až tak, ale vravím, podľa mňa tam zahrá hlavnú rolu tá partia, ako sme sa bavili. A Anton Lundell je ešte posledný hráčik s Ropem Hincom. Rope Hinc vieme, ako hrá v Dallase, skvelý hráč. A tam majú aj dosť z Dallasu obrancov, nie? Hej, dvoch majú. A Anton Lundell je útočník, ktorý hrá obojsmerne. Dobre, ale jediné pozitívum, čo hodnotím na Finoch, je za mňa to, že vedia vyskladať ten tým tak, že oni budú mať tie chicken liny solidné, lebo tí hráči toho akože vedia hrať aj v tímoch. Vieš tam, akože už teraz keď budú proti Kanade hrať, tak budú no, lebo vieš, Kanada... naháňať, vieš? No, ale vieš, Kanada nebude mať chicken lineu. Kanada bude iba dookola kružiť, oni sa unavia a potom tá checking line zoberie puk a dajú gol. A Granlund tam dá Michigana. Ale za mňa veľké plus majú brankárov. Akože Lankinen má teraz ten rekord, aký nie, že má 10-0-0 keď sú na tripe, kde. A Jusesaros, to sa vie, že on je topka. Saros je jednotka čistá na ten turnaj za mňa. Uko Pekka Lukonen vie dakedy dobre. Uko Luka Pekkonen. Uko Pekka bude zohrievať lavičku. To tak znie, ako keby prišli s kijakmi, vieš? To sú mongoli. Ty kokos. Obrana, mne sa páči, čo sa v obrane, že majú tam tie dvojičky, napríklad Esa Lindell s Mírom Heskanenom hrajú spolu v Dallase, takže oni sú budú zohratí. Jany Hakampa, neviem, čo tam robí. Hakampa bol zranený, takže dobre, to som zvedavý, ako on zahra. A majú toľko obrancov ešte? Dobre, Hakampa je check-in line čistá. Ale jak check-in, veď on je obranca. No, veď bude aj v útoku hrať. Veď ale kde ho dajú tam 7. back proste, bohužiaľ. Veď ale on bude hrať podľa mňa lepšie ako... Rasmus Ristolainen tam bude nakladať. Ako Paťolajne. On bude namiesto Paťolajneho hrať. Ale chlapi, Rasmus Ristolainen bude zase nakladať Kanaďanom vzadu. On je strašne ako silný a taký, že tvrdý hráč. No, tak keď tam pôjde Marchand, vieš, bude cítiť Vánok na svojich perách a vylúči. Marchand ho olíže. Alebo... Ja sa čudujem ináč, prepáč, že ti skáče do rečí, ale ja sa čudujem, že Brad Marchand nerobí stále offsidy, keď má nos, ty kokot, taký dlhý. Ty si body shamer. A Oli Mete... Preto nemá čelo, vieš? Radšej nebude mať čelo, ako mať nos v offside. Oli Mete a Juso Valimaki, neviem, čo tam robia, za mňa nevýrazná dvojica vzadu. A Niko Mikola. Ja ti poviem, čo tam robia tí dvaja. Nemal tam kto ísť. Tiež si myslím. Lebo oni už nemajú iných obrancov, sa mi zdá, že Fíni v NHL. Preto som sa pýtal, no. Joki Hariu tam prečo není? Ako defenseman. Zranený, defenzívny. Hrá vlastne? Joki Hariu. Podľa mňa je zranený. A ja si myslím, že je zranený. A bránkovisko budú mať solidné. Ako sme bavili sa, Jusesaros jednotka, Kevin podľa mňa dvojka a Ukko Pekka Lukonen si bude robiť šatní srandy. Za mňa je tam škoda, že tam Rusko nedali, no. Ale vyskladali by Rusi vôbec tým? No a riadne. Určite. Vyskladali by. Neviem, koľko tam už je tých hráčov ruských. Kaprizov, Panarin, Kučerov. No je dobré, a ďalej potrebuješ 13 útočníkov. Počúvaj, ale vezmi si, že keby tam boli Rusáci, čo by kurník oni mali za bránku? Kamo Šesťo, Bobor, Sorokin, Basil. To je kurva škoda. Koho by tam nezobrali? Oni by z tejto štvorky jedného nemohli zobrať. A koho nezobereš?
No hodia mincov, vieš. Alebo ten, ktorý najponálšie stiahne lajnu, vieš. No, lebo akože Rusáci. A trénera budú mať tohto. Kuznecova. No kamo, Kuznecov. Aby im lajny tam kreslil. Ten by im tam medzi tretinami čapol. Asistent kouča by bol Adam Ružička. A čapoval by s nimi. Dobre, Švédi 3, Fíni 4. Nie, nevrajím, že to tak bude. Fíni môžu prekvapiť, poďme na USA. No, druhý najsilnejší tým. Toto musíš dať, kámo. Ale tú pesničku. Tam to proste ovládli Tkačukovci a Hughesovci, no. To je rodina Sešlos, alebo čo? To je rodina Sešlos. To proste... Oni majú dobrý tým, riadne, proste tam není čo vytknúť. Pozri na tú bránku tiež. Bránka tiež. Hellebuck, Swayman. Ettinger. Za mňa akože tiež. Ale Swayman tento rok akože sa nerozbehol. Má peniaze na účte. Peniaze má. A tak to isté má aj Ettinger a Hellebuck. Hellebuck jednotka. Hellebuck tiež, akože on už veľmi dlho je na vrchole tiež. Áno, Hellebuck nechytá iba v play-off. Tomu ver. No, jasné. Hellebuck sa presne hodí do Toronta. Prečo nedáte Mitcha Marnera? Alebo Tavaresa za Hellebucka? Lebo ho nechcú. Aha, podľa mňa minulý rok boli rumorsy na to, že Hellebuck aj so Scheifeleem si dali, že chcú odísť. Vtedy požiadali generálneho manažera a neviem, kde to stroskotalo a potom sa nejak ten Winnipeg rozbehol a už sa im nechcelo odtiaľ. Jeden odišiel, nie? Do New Yorku. A kto odišiel? Kto odišiel z Winnipegu? Nie. Ale to už dávno bolo. Nie, z Winnipegu šiel... Nie. To je obranca? Počkaj, nie. Nešiel? Scheifele hrá stále vo Winnipegu? Hej, počkaj, tam šiel Brodzinský v tej sezóne. Ale už nie je taký výrazný ako predtým. Nie, Verenský v Kolumbuse odjak živa. Ale jeden odišiel do New Yorku. Nie, Wheeler. Blake Wheeler. Áno, a Blake Wheeler šli do New Yorku. On hrával v Columbus, či vo Winnipegu a šiel do New Yorku. No v New Yorku nehrá, či hrá. Už nehrá, sa mi zdá, že neviem, či nie naspäť vo Winnipegu. A neukončil kariéru Blake Wheeler. Chlapi. Neviem, ja som ho neregistroval, lebo je slabý jak Fero. Tak ale on bol kapitán zase. Blake, vieš. Je, aj Trouba je. A už hrá v New Yorku stále, ale je mimo zostavy. No tiež som si myslel. Takže... A koľko má plat? Kámo má 38 rokov. To už chlap prežíva. Bol Bostonom draftovaný. On by sa hodil do Bostonu. To je presne taký krysaš ďalší. Takže brankovisko jasné. Hellebuck, Ottinger, Swayman, tak jak je to tam napísané, tak to asi aj bude. Ja si myslím, že Ettinger prechytá ešte Hellebucka v tomto. Myslíš? On dobre chytá. To je taká dvoječka. Hellebuck má tie skúsenosti aj... Máš tam veľa týchto až na Finov. Ale normálne dobrý USA má jediný tým, kde by som nevytkol ani jednu nomináciu. Že tí sú nabití. Mením svoju prediction. JT Miller. Lebo je v programe teraz, nie? JT Miller. Je program, on si dobrá skôr voľno na nejaké svoje problémy, ktoré mal. A viem, ako on bol už problémový hráč predtým, s ním sa smiali, že Vancouver je hráč, presne tým na týchto problémových hráčov, že oni ich tam zčeslučú a majú tam vlastne fajn bydleničko. Ale všetko. Keď tak pozerám, mne sa celkom páči dosť USA. Akože... USA to vyhrá, kámo. Za mňa, akože Kanada je strašne super, ale si zober, že USA, hej, oni tam majú aj takých na čiernu robotu. Ak nezoberiem Tkačuka, hej, tak tam máš Kreidera, Nelsona, ktorí sú takí, ktoré zoberú hit, idú pre tú bránu, robia tú čiernu robotu a vieš tam aj nejak poskladať, hej. Connor je tam strelec, Matthews. Piky Sabene, kde na čiernu robotu? PK Subban. On iba komentuje, toto za sebe treba vystrihnúť kvôli Dementovi. Prečo? On je politicky korektný. No nič, proste, späť USA, proste je to dobrý tým, riadne na súpiske, kto vie, ako si to sadne. Dosť mladý tým, úprimne, dosť mladý tým, že asi možno aj najmladší z nich. Mladosť, pochabosť. No veď hej, ale za mňa akože síce chcel som vytknúť trošku tú defenzívu. Čudujem sa, že nedali aj tretieho Hughesa tam. Tretí Hughes môže lízať korčule. On je slabúčky. Akože som čakal, že tam bude aj... A už má dosť bodov chalani. Na to, že je obránca mladý, už má dosť bodov. Áno, Luke má pol boda na zápas asi, čo je na obráncu takého mladého celkom fajn. Okay. Dobre, tak si pozme. Nie všetci musíte čakať, že z týchto obráncov bude ďalší Cale Makar.
tento podcast šľapaj na sociálnych sieťach, takže tam nabieha a daj follow. Dobre, poďme si pozrieť, koho by tam mohol Luke Hughes vytlačiť, hej. Faber, Hanfin, Slavin, Verenský, Foxa? A čo si za mňa nehrá moc dobre. Veď ale... Hej, Fox má... Aj minulú sezónu. Ale nechceš nezobrať Foxa. Kámo, Fox je hviezda a tvár NHL-ky, to musia to proste, idú to stavať na PR-ku. Tu sa Rangera ozval. Pred 2 rokmi bol tvár NHL-ky. A stále proste Fox tam musí byť. Za mňa ani moc nie. Akože stále niečo robí, ale proste sám si na ňo nakladal na začiatku. Veď áno, ale to je preto, že celý New York hrá zle, vieš, to není o ňom. Dobre, dal by si namiesto Foxa proste malého Hughesa, mladého? Ja by som ho nedal asi. Ani ja. To je pravda. Mne si ani po členky. Veď si predstav, že Fox vie zahrať aj dozadu dačo, no. Akože... Veď on je super hráč, len sa mu ako si nechce. Patrik, ešte nie si generálny manažer, lebo by to stalo za piču, fakt. Kámo, ja by som taký tým poskladal. Je GM na Mestova. To ver. A pozri, ako hráme. Fajne, až kým nie sme zranení. V tabulke? My hráme na piču a sme pred vami. Hej, ale keď tam nehráš ty, tak dostávate laty do piči od drakov. No a keď tam bol, veď to jeho hranie stalo za piču. Však, ešte horšie ako ja. Ferencen, najväčšia nádej, mal ísť do Švédska, hokejista jak Lúsk, vidím hráča korčuľovať. Veď ale to preto, že si viaže prvú pravú korčuľu. Áno. Príď v nedelu, uvidíš. Zaviažeš si prvú ľavú v nej. Dobre, dám na teba. No, vidíš, ale musíš to nakamerovať. A teba aj platia za to, že tam hráš? Kámo, 8 mega. Borovičku mu dajú. 8 mega za rok. Čoho? To mi ešte nepodali. Vo Florido, keď to dajú? Vo výbaxoch. Budem ako Lajne. Dobre, takže... Akože vypadalo to tak na toho Lajneho v nedeľu. No, prediction, každý. 1, 2, 3, 4, ako bude vyzerať turnaj 4 krajín. Za mňa Amerika prvá, Kanada druhá, Švedi tretí, Fíni štvrtý. Za mňa Kanada prvá, Amerika druhá, Švedi tretí, Fináci posledný. Ja si dám takú trošku, akože takú pikantnejšiu, túto prediction a dávam Kanadu prvú, druhý dávam Finov, lebo prekvapia, lebo im verím, lebo som Fíňak. A Švedi s Američanmi budú hrať o tretie miesto a tu neviem, lebo viem, že zamorské týmy o tretie miesta nehrajú. Jak tam budú vlastne o tretie miesto sa hrať? To sa asi nebude, neviem. To bude asi tabuľka, nie pravdy, každý z každým. Tak Američania tretí a Švedi štvrtý. Ja sa prikloním skôr ku Férovi. Kanada prvá, predvádza to na majstrovstvách sveta, keď nemali vôbec roster a vyhrali majstrov sveta, hej, aj keď teraz tam majú hviezdny roster, hej, ale neviem, Kanada vie zapnúť nejak stále, hej, príde Marchand, tam oliže korčule a bude sa im to lepšie šmýkať. Druhá USA, tretí Švédi, Fíni štvrtý. Stavka nejaká? Môžeme, kľudne. O čo? Mám to ešte také kyslé cukry. Mám pičinku, cukriky. Mohli by sme si dať stávku, keďže máš sestru teterku a viem, že ty nemáš tetovanie a ani túto Fero nemá tetovanie. Tak keď Fíni vyhrajú turnaj 4 krajín, tak si dáte, normálne si dáte na zápestie fínske logo. Na zápestie nie, ale dáme si... Nie, daj kde proste... Ale daj dačo reálnejšie. Daj dačo reálnejšie, lebo ja by som si dal tetovanie. No, veď na zadoček. Nie, Fínsko proste... Dobre, keď vyhrá, veď tak neveríš tomu, tak sa stav. Ale ani ty neveríš tomu, ty retard si povedal, že budú druhý, ty idiot. Ty si úplne už mimo, nevieš, čo sa stalo. Ja si dám vytetovať tú vašu Kanadu. Ty si trepač, kámo, normálne tu sú fabulácie. Za mňa Fíňaci budú oblizovať Maršandovi topánky. Primáte stávku s Fínsku. Hej, primáme. Ale čo, že keď vyhrajú? Starý, tak to je bez šans. Dobre, stavíme sa? Dobre, tak my všetci treba proti nemu, proste Fíni nemajú šancu vyhrať, kámo. No a keď ty prehráš, tak čo? Tak si vyberte tým, ktorý si tam vytetovať, ty kokšo. Nie, za mňa Edmonton Oilers. Dáš si Marchandov nos vytetovať. Nie, Edmonton. Kámo. Edmonton Oilers si dáš vytetovať. Edmonton si dá, veď on ich nenavidí. Alebo McJesus si dáš na ruku. Hej. Že MC Jesus a 98. Dajte čo kreatívnejšie. Prečo 98? Chlapi, ja nemôžem si dať radšej dvoch tkačukov vedľa seba. Vôbec, daj si Matthewa ako Voskáva Bredio. Golfový vozík. Ale to by museli Američania vyhrať. Za mňa vyhrá. Dobre, tak keď Amerika vyhrá, tak ty si dáš vytetovať. Nie, lebo ideme 3 proti 1. A čo teda? Proste keď nevyhrá Fínsko. Keď vyhrá... Halo, to je skôr také prekvapenie. Skôr mi dajte, že koho vy tipujete, lebo ja tipujem 1 k 4 a vy máte 3 k 4. Čo? Si sa dojebal, podľa mňa. Ty nevieš stavkovať.
Ja som to videl už na tom hokeji. Ty proste nevieš. Tieto gambľoviny ti nejdu. Kurva teším. Zdávam slovy. Dám si to na pozadie, ty kokšov, miesto frajerky. To nie je proste, Fíni nemajú šancu. Ani teoretickú, ani praktickú. Dobre, uvidíme potom. Dobre, ale ja chcem vedieť, čo ty spravíš, keď dobre, prehráš. Dobre, tak vyberte si, ktorý tým vyhrá, jak vyhrá, tak ja si dám vytetovať... A čo máme zmeniť? Veď oni majú Kanadu, ja mám USA, si myslím. Ak vyhrá Kanada, dáš si vytetovať Marchandov nos, prosím. A ak vyhrá Amerika, tak si dáš proste McDavida. Môžeš si brať buď McDavid, alebo logo Edmontonu. No, to je strašné, fakt. Veď máš na výber, dávam ti na výber. Alebo úplne presne tak, jak som povedal, že McJesus 98 hashtag. Nemôžem si radšej McDavida, jak pečie nejakú kokotinu, vieš, nejaké tie kolačiky. Jo. Ty si starký, ja by som takedy chcel byť deň v tvojej hlave. Jak ty rozmýšľaš, čo má McDavid čo piecť? Ti upečie akurát tak prehru, že Fíni budú poslední. A keď Fíni nebudú poslední, čo si dáte vytetovať? Alebo to, ja si idem normálne proti trom? Počúvaj, ty sa chcel staviť, ty tupec. Vy ste sa ustavili. Ruka padla. Padla, proste... Vymyslí mi dať, čo... Lebo to Fínsko... Máš na výber. No. Ti vravím. Ja mám na výber Marchandov nos. No, ale Marchandov nos je... Kurva, si ho predstaviť, ten Marchandov nos. Krásne, to bude krásne tetovanie. A môžeš ho tak smerovať, vieš, kúčo chodiere. Bude ti z ryti vychádzať. Ten nos ti bude z ryti vychádzať. Komu, to bude krásne. A nemôžem si radšej vytetovať Coryho Perryho, jak jebe mamku Bedardovi. A čo to s tým spoločné? Ruka padla, je to jasné, bude to McDavid alebo Marchand. Dobre, no, takže stavky sú. Takže ďakujeme za vypočutie tohto mega edukačného podcastu. Vidíme sa zase niekedy o týždeň. Ďakujem dneska Patrikovi za jeho tupé reči, ďakujem Ferovi za jeho ešte tupšie reči a ďakujem Šimonovi za jeho krásne reči. This is the end, my only friend, the end.